Mýtus číslo 3. Ak mám kila naviac, som odsúdená na tmavé neutrálne farby. Tomuto verí veľa žien, neviem ako to vzniklo, ale šíri sa to a naozaj tomu verí takmer každá žena. Aj tak nejak automaticky ženy, ktoré chcú ukryť nejaké kilogramy naviac, vlastne siahajú často po čiernej, po tmavošedej, o nejakej tmavej, antracitovej a tak ďalej. A zase mám tu svoje ale. Ak nosíte tmavé neutrálne farby na celej postave, tak je fakt, že možno tú postavu opticky zmenšíte trochu, ale čo tam je nevýhoda je to, že zároveň aj budete pôsobiť smutne, vážne, málo sviežo a svojím spôsobom aj nudne a naviac budete vyzerať každý deň rovnako. Pretože tie tmavé neutrálne farby, vlastne na nich nevidno detaily. Keď si oblečú dve ženy čierne šaty, oni môžu mať trochu iný strih a hlavne majú iné detaily, ale vy v tej tmavosti tej čiernej alebo nejakej tmavej antracitovej nebudete vnímať tie detaily a preto na prvý pohľad budete vnímať jednoducho len tú monolitickú tmavú veľkú plochu. Čiže keď nosíte len tmavé neutrálne farby, vyzeráte každý deň rovnako, okrem toho teda ešte aj smutnejšie, menej sviežo a tak ďalej, ako som spomínala. Zatiaľ čo, ak pridáte k tým neutrálnym farbám aj nejaké farebné odtiene, tak to vždy má veľa výhod, pretože vy vďaka tomu kombinovaniu treba z tých tmavších neutrálov s farebnými odtieňmi môžete veľmi ľahko vytvoriť na postave či už vodorovné alebo zvislé línie, ktorými môžete opticky formovať to, ako vyzerá vaša postava a pracovať s tým, že vlastne určitú časť tela zoštíhlite alebo naopak určitú časť tela rozšírite. Podľa toho, čo potrebuje vaša postava, podľa toho, ako s ňou chcete opticky pracovať. A práve tie línie sa dajú vytvoriť oveľa lepšie tou kombináciou tmavých neutrálov a farebných odtieňov, ako treba len tmavým neutrálom s iným tmavým neutrálom, alebo keď dáte rovnakú farbu. Hej? A naviac, samozrejme, ako som hovorila, pridaním tej farby k tým neutrálom zase pridáte tomu vášmu outfitu nejaký názor, nejakú energiu a už budete každý deň iná. A to dokonca aj napriek tomu, že budete používať každý deň rovnaké neutrály. Predstavte si, že nosíte nejakú mierne tmavú šedú a k nej pridáte jeden deň ružovú, druhý deň modrozelenú, tretí deň modrú a štvrtý deň bielu. Ľudia si budú pamätať len tie farebné odtiene. Ľudia väčšinou nevnímajú tie neutrálne odtiene, pretože, ako som povedala, sú to také vedľajšie postavy, také neúplne výrazné, sú to takí podporovatelia, také podlahy opony, ktoré nechajú vyniknúť či už tú ružovú, zelenú, žltú alebo bielu. Čiže každý deň budete vyzerať inak a môžete na tento účel využívať určite samozrejme vaše aj tmavšie, aj svetlejšie neutrálne farby, ale keď tam pridáte tú farbu, krásne môžete korigovať tú vašu postavu, čiže žiadne kilá naviac nie sú alebo neznamenajú nutnosť obmedzovať sa len na tmavé neutrálne farby.